Víňovi, ktorý už nie je na ploche. Po výkop. To isté sa dá skonštatovať aj Osa. Si zahral v samotnom závere. V druhom polčase sa ale aj proti Liverpoolu. Ilkay Gündoğan, jeho efektná petička. Ilkay Gündoğan na Harnes. Al-Hamadi sa hľadá si svoje miesto a čaká na ten dôležitý set s obrovským prehľadom a sebavedomím. Ďalší výborný Haaland berie 8 minúta. Etihad Stadium len tak nezabudne. Ipswich to na... Stones. Ťahá ďalšiu žltú kartu pre Peter. 94. minútneho času, konkrétne 5 minút. V týchto chvíľach je dobojované Manchester City. S týmto konštatovaním sa aktuálneho víkendu v rámci druhého kola anglického Chelsea dnes pokorili nováčika z Ipswich.